Dobre, ide Klárka. Snaž sa čo najviac, Klára, nech sa ti tie nohy spoja hore. Je profesionálny cup. Cup. Žej. A potom snaž to kamerovať tak, aby tam nebola tma. Ako ty vieš. Keď bude zajtra pekne skakať do bazéna s trampošky. Stalo sa ti, že si zle dopadla a na hente sprúšla? Ne? A Miškovi? To by si sa ináč zabila.